Začína sa náš vlog. Začína sa náš vlog tým, že Kubo išiel šikať, lebo sme doteraz nedotočali. Ešte máme do toho hoďku. Ale inak Aha mne ukazuje, že 0 metrov. Ale no je cesta ešte. Čo hovoríme zatiaľ na cestu? Super. No. Kubo, vyšťatý, môžeme pokračovať. Woo! Výborné. Hej! Cestujeme cestou, necestou do strateného miesta menom Bystra. Stromy, značka, ďalšia značka, domy, späťak. Počkaj, veľa šťastia, milá Emka. Veľa šťastia. Tak, a to ja aj tak potom tak no. Jaj, horúce to je, povedzte. Ty si prikúcal túto vodku o ruku, hej? Tak na zdravie. To máme celý štáb. Hej, jaké máš? Tak si vraciam tú prvú. Krásny. Ale dobro, máš tu teplákovku a k tomu. Ale už musíš aj pripýtať v domácej. Na zdravie. Na zdravíčko, chlapci. Čo? A čo máme na obed, Emka? Mám borovský chlieb s maslom pre bezlaktózový chlieb. Ale ináč, že sú sa plnili iba 2 vodky tu na máme. Čo? Nejde teplá voda. Ešte raz, miešam napol do torty podľa Paťkyho receptu. POV tortilla. Som sa zľakla, Miko. Daj na najsomný. Debil na tortu. Veľmi. Áno. Áno. Fakt? S kurvenou hru menom Treskačka. A jak ti to ide? Fantasticky, že som hneď prvé kolo prejebal. Zhodnoťte víno. Keby som nemal strepsos, tak by bolo fakt, že po piči. Pecka. Domáce. Výborné. No, čo je nové? No ja to chápem, my sme sa už... Máme hrozno, palácinky sa neudiali a Emma is missing. Ale toto je jej telefón asi, čo? Ja čakám, keď to spadne. Piču, ale heniak to ide. Ale heniak to ide. Jak neurobená. Však je surová. Pičovina. A to tak no to čo robí? To je Paťová. Smradlavé. Tak si povedal, že si to idete dať. A ešte si si tiež koľko. Zložka 30 kole, to je bička. No tak my to ideme Tam ešte pizza. Aké to bolo? Páčilo sa vám to? Toto z neho vyšlo. Pagačiky postné. Neveniečky po ťažkej kalbe. Som bol kakať rád. Ale mal si stojaka, či si nemal stojaka? Nemal si? A prečo si myslíš, že to tak je? Spal som celú noc blízko šania. Budem rád, ak ešte vôbec niekedy. Naše hadičky a striekal som. Už mi nebudú teraz No nestriekal som na červu, ja som mal celý motor. Áno, áno. Mohol na teli. Ideme dole z chaty. Vidíte asi prsty. Takto vyzerá moja vetrovka po asi 5 minútach. Vlasy nám začnú mŕtať. Nie. Kozak.
Wow.